Predstav si, že si obyčajný roľník v 13. storočí. Je jar, ráno si nabrúsil kosák, slnko svieti a zem je ešte mäkká od rannej rosy. Skláňaš sa k mladej pšenici a v tom sa ti kosák vyšmykne. Len malý zásek do dlane. Mierna bolesť, ale nič, čo by si neprežil. Ovinieš ruku do šatky a pokračuješ. O pár dní však začne rana páliť. Napuchne, zčernie, bolesť je neznesiteľná. Začínaš blúzniť, telo horí a o týždeň ťa už nesú v drevenej truhle do kostola. Prečo? Lebo si sa porezal. V stredoveku nebolo potrebné ísť na vojnu, aby si zomrel hrdinsky. Stačilo žiť. Stačilo, že si spadol z rebríka, porezal sa, zlomil si členok, alebo len chytil infekciu pri bežnej práci. To, čo dnes vyrieši lekár a pár tabletiek, bolo kedysi tichým rozsudkom smrti. Toto video je o zraneniach, ktoré ťa v stredoveku mohli zabiť. Nie preto, že boli brutálne, ale preto, že medicína bola brutálne nepripravená. Pozrieme sa na zlomeniny, ktoré sa nikdy nezrástli správne. Zápaly, ktoré sa považovali za znamenie uzdravenia. Krvácanie, ktoré nikto nevedel zastaviť. Aj na rany, ktoré chirurgovia doslova otvárali viac, aby pomohli. Zistíš, ako sa vtedy liečili bežné úrazy a čo pre človeka znamenalo dostať banálne zranenie. V čase, keď o baktériách nikto netušil a keď sa hníz považoval za požehnanie. Takže ak si myslíš, že by si v tej dobe prežil, len preto, že by si sa vyhol boju, tak ťa musím sklamať. V nasledujúcej časti sa pozrieme na jedno z najbežnejších nevojenských zranení – zlomeninu. Ako sa liečila v čase, keď sadra ešte neexistovala. A čo sa stalo, ak si zlomil nohu na poli? Bola to jedna z najbežnejších nehôd. Zle si stúpil na kameni, pošmykol si sa na mokrom dreve, alebo ti noha sklzla z voza. Zrazu prasknutie a pád na zem. Zlomená noha. Dnes by si ťa odviezli do nemocnice. Sken, sadra, lieky, rehabilitácia. Ale v stredoveku? Zlomenina znamenala utrpenie. A často aj smrť. Stredoveký človek nemal prístup k žiadnej forme zobrazovania. Neexistovali röntgeny. Diagnóza bola hmatom. A liečba? V tom lepšom prípade ti končatinu zafixovali drevenými doštičkami a obviazali látkou. V tom horšom sa na to nikto ani nepozrel. Monastické centrá, ako napríklad benediktínske kláštory, poznali niektoré spôsoby fixácie. Používali látky nasiaknuté vaječným bielkom a múkou, ktoré sa po zaschnutí zmenili na primitívnu formu sadry. V istom zmysle to bol prevratný nápad, ale len ak si mal prístup ku kláštornej ošetrovni a ak zlomenina nebola komplikovaná. A práve v tom bol problém. Väčšina zlomenín sa stala ďaleko od miest, kde by ti niekto mohol pomôcť. Bez fixácie sa kosť zrástla zle, alebo vôbec. Vznikali otvorené rany, ktoré sa ľahko infikovali. A kde bola infekcia, tam bol zápal, horúčka a smrť. Osteomielitída, hnisavý zápal kosti, bola vtedy pomalým rozsudkom smrti. Rana hnila, kosť sa rozpadala. A chirurgovia neraz museli pristúpiť k amputácii. Bez anestézie, bez vedomostí o sterilite, bez istoty, že to pacient prežije. Aj tie najznámejšie stredoveké lekárske texty, ako Causae et Curae od Hildegardy z Bingenu, priznávajú, že zlomenina bola často neriešiteľná, ak nezasiahla správnym spôsobom. A ak zlomenina nastala u chudobného človeka mimo dosahu kláštora, jeho osud bol spečatený. V archeologických nálezoch z tohto obdobia sa nachádzajú stovky kostier so zle zhojenými alebo neliečenými zlomeninami. Často sú to dôkazy života v bolesti alebo smrti po jednoduchom páde. Ale zlomenina bola len začiatkom. Ak sa ti do rany dostala nečistota, napríklad pri otvorenej zlomenine, čakalo ťa niečo ešte horšie. Zápal, ktorý ťa zožral zvnútra. O tom už v nasledujúcej časti. Dnes vieš, že keď ti rana zhnisa, ideš k lekárovi. Vieš, že je to infekcia. Dostaneš antibiotika, rana sa vyčistí a ideš ďalej. Ale v stredoveku? Hnis nebol varovaním. Bol znamením uzdravenia. To nie je hyperbola. Bolo to lekárske učenie, prevzaté od Galena a ďalej šírené stredovekými chirurgmi a lekármi. Pus bonum et laudabile. Dobrý, chválihodný hnis. Verilo sa,
že ak sa rana zapáli a začne hniť, telo sa čistí od zlých látok. Namiesto prevencie infekcie teda lekári doslova podporovali vznik hnisu. Rany sa nechávali otvorené, často bez prekrytia. Nie preto, že by nevedeli lepšie, ale preto, že si mysleli, že je to správne. Ako náhle sa rana zapálila, začala sa kaskáda udalostí. Zápal, horúčka, zimnica, delírium. Dnes by sme hovorili o sepse, systémovej odpovedi tela na infekciu. Vtedy sa tomu hovorilo vôľa Božia. Pacient sa buď zotavil, alebo zomrel. A smrť nebola vnímaná ako medicínske zlyhanie, ale ako súčasť Božieho plánu. Niektorí výnimoční chirurgovia ako Teodorik Borgognoni s týmto prístupom nesúhlasili. Už v 13. storočí odporúčal čistiť rany, uzatvárať ich a používať víno ako antiseptikum. Citát z jeho diela Chirurgia. Nie je potrebné, aby sa v rane tvoril hnis. Nič tak neškodí prírode. Nič tak nepredlžuje chorobu. Ale Borgognoni bol výnimka. Väčšina liečiteľov stále hľadala v hnisaní znamenie nádeje. Niekedy dokonca ranu podráždili, aby začala hniť, pretože bez toho sa nehojí správne. Zápal si nevyberal. Mohol začať pri zle vytiahnutej trieske, znečistenej vode, ale aj pri zle liečenej zlomenine. Infekcia sa rýchlo šírila do celého tela. Ochorenia ako šarlach, gangréna či tetanus boli tichými zabijakmi. A keď raz pacient začal blúzniť, vedeli, že koniec je blízko. Ale nie všetko muselo skončiť infekciou. Niekedy stačilo, že sa nedalo zastaviť krvácanie. V nasledujúcej časti sa pozrieme na to, ako ľudia vykrvácali z rán, ktoré by dnes boli banalitou. Stačilo, že ťa zasiahol ostrý kameň. Alebo si preťal ruku pri práci s drevom. Prasknutá cieva, krv vyteká. Dnes by ti to zastavil obväz, tlak a pár stehov. Ale v stredoveku? Ak si začal krvácať, čas sa ti zrýchlil. Ľudské telo má v priemere asi 5 až 7 litrov krvi. Stačí, že stratíš tretinu. Asi na pokraji smrti. V stredoveku neexistovala žiadna forma transfúzie, žiadna moderná chirurgia, žiadne infúzie. A čo bolo ešte horšie, neexistovala ani predstava o tom, ako funguje krvný obeh. Až do 17. storočia si mnohí mysleli, že krv sa v tele spotrebúva a nie, že cirkuluje. Preto bola predstava o strate krvi tak trochu neuchopiteľná. Aj samotní lekári krv niekedy úmyselne púšťali ako formu liečby. Áno, púšťanie žilov bolo populárne a smrteľné. Ale čo keď si krv strácal neúmyselne? Ak bola rana povrchová, pomohlo zatlačenie. Ale ak si roztrhol hlbokú žilu alebo tepnu, bol problém. Nebolo ako to zašiť. Chirurgovia sa pokúšali vypáliť ranu rozžeraveným železom. Kaučerizácia. Extrémne bolestivé. A v drvivej väčšine prípadov neúspešné. Buď si zomrel na vykrvácanie, alebo neskôr na infekciu z popálenej rany. Pri väčších úrazoch, napríklad pri páde z konského voza, bolo vnútorné krvácanie absolútne nezastaviteľné. A keď sa krv nahromadila v bruchu alebo hrudníku, pacient zomieral pomaly. Udusením, šokom, agóniou. Zaujímavosťou je, že mnoho chirurgov poznalo základné hemostatické prostriedky, ako sťahovacie pásy či studené obklady, ale boli primitívne a zriedka dostupné. Niektorí učenci odporúčali magické kamene alebo modlitby ku svätému Janovi Nepomuckému na zastavenie krvácania. Ale proti realite fyzickej rany to, samozrejme, nestačilo. Aj jednoduchá rezná rana, ak bola hĺbšia a v zlom čase, znamenala len jedno – stratu krvi, vedomia a života. A čo ak si nevykrvácal, ale tvoje telo zhorelo zaživa? V ďalšej časti sa pozrieme na popáleniny, ktoré v stredoveku končili smrťou, aj bez ohňa bitky. Stačilo, že sa prevrhol hrniec. V kuchyni, kde sa varil tuk, mlieko alebo voda na pranie. Alebo si zakopol opáhrebu. Alebo si bol len zlým smerom postavený pri ohni. A zrazu si mal popáleninu na polovici tela. Dnes ťa záchranka odvezie na špecializované oddelenie, dostaneš infúzie, lieky proti bolesti, anestetiká a tvoje telo začne proces regenerácie. Ale v stredoveku? Popálenina bola začiatok konca. Stredoveká medicína nerozumela poškodeniu kože a vnútorným následkom popálenín. Koža bola len obal. Ak sa poškodil, nešlo len o bolesť. Šlo o otvorenú bránu pre infekciu. A najhoršie bolo to,
že ľudia často nevedeli popáleninu správne rozpoznať. Rana síce nebolela, pretože nervy boli spálené, ale o to horší bol jej zápach. Koža sa sfarbila do čierna, začala hnisať. A ak sa infekcia rozšírila, nasledovala horúčka, septický šok a smrť. Ako sa to liečilo? Existovalo niekoľko domácich receptov. Zmesi vína, sadla, popola, či dokonca pavučín. Verilo sa, že tieto látky rane vysajú horúčosť. Niektoré monastické rukopisy odporúčali prikladať bylinky ako šalvia alebo nechtík. Ale v skutočnosti to málo kedy pomohlo. Horšie boli pokusy odstrániť spálenú kožu nožom. Chirurgovia verili, že čím skôr sa odstráni poškodená časť, tým lepšie sa rana zahojí. Bez anestézie, bez sterilizácie, len ostrý nôž a krik. Najčastejšou príčinou smrti pri vážnej popálenine však nebola samotná rana, ale dehydratácia a šok. Keďže koža stratila schopnosť udržať tekutiny, človek doslova vysychal zvnútra. Bez vody, bez výživy, bez nádeje. A čo vojna? Tam boli popáleniny ešte bežnejšie. Vriaci olej z hradieb, horiace dechtové sudy, ohňové šípy. Ak si to prežil, rana bola tak rozsiahla, že prehnitie tkaniva bolo isté. Aj rytier v brnení sa mal čoho báť. Plátkoval teplo priamo na kožu. Ale čo keď si nič nespálil, ale len si sa pošmykol na kameňoch a narazil si brucho? V ďalšom bloku sa pozrieme na zranenia, pri ktorých si na povrchu nevidel nič. Ale vo vnútri si už umieral. Na prvý pohľad to nevyzeralo zlé. Možno len menšia rana pod rebrami, trochu krvi, bolesť, ale nič hrozné. Lenže v stredoveku platilo, ak si sa zranil do brucha, mohol si sa rovno začať modliť. Brucho je jedno z najkomplikovanejších miest na ľudskom tele, plné životne dôležitých orgánov. Črevá, pečeň, žalúdok, slezina. A každý z týchto orgánov je extrémne citlivý na poranenie. V stredoveku o ich fungovaní nevedeli takmer nič. A tak keď sa meč, nôž alebo len ostrý konár dostal do brucha, nešlo len o fyzické poškodenie. Šlo o neviditeľnú smrť, ktorá sa začala šíriť zvnútra. Poranenie čriev bolo obzvlášť kritické. Ak sa črevo pretrhlo a obsah sa vylial do brušnej dutiny, nastala tzv. Peritonitída, zápal pobrušnice. Dnes sa to rieši urgentnou operáciou, ale vtedy neexistoval spôsob, ako zastaviť vnútorné krvácanie. Neexistoval spôsob, ako črevo znova zašiť. Neexistovala ani predstava, čo sa vlastne deje vo vnútri tela. Jedným z mála chirurgov, ktorí sa vôbec pokúšali o operácie brucha, bol už spomínaný Teodorik Borgognoni. V ojedinelých prípadoch odporúčal jemne rozšíriť ranu, aby sa uvoľnil hnis alebo cudzie teleso. Ale to boli zriedkavé a extrémne riskantné zásahy a len pre tých, ktorí sa nachádzali blízko kláštorného centra s prístupom k výnimočne vzdelanému liečiteľovi. Väčšina ľudí, vojakov, roľníkov, detí zomrela v priebehu niekoľkých dní. Príznaky? Opuch brucha, neznesiteľná bolesť, zvracanie, vysoké horúčky a pomalé zlyhávanie tela. Bez operácie, bez analgézie, bez nádeje. A čo bolo najdesivejšie? Často si až do poslednej chvíle nevedel, že zomieraš. Lebo zvonka rana pôsobila v poriadku. Ale vo vnútri? Tvoje telo už prehrávalo boj. Ale aj keby ťa nezabila samotná rana, mohla ťa doraziť práve medicína. V nasledujúcej časti sa pozrieme na najtemnejšiu stránku stredovekej liečby. Keď ťa nezabil úraz, zabil ťa lekár. Dnes je lekár záchranca, ale v stredoveku? Tam sa občas stávalo, že tvoja smrť začala v momente, keď si ho stretol. Stredoveká medicína bola mixom antických omylov, náboženskej symboliky a slepej viery v rovnováhu telových šťáv. Telo sa podľa učenia Galena skladalo zo 4 tekutín. Krv, žlč, čierna žlč a hlien. Ak si ochorel, podľa lekára to znamenalo, že ich pomer je narušený. A tak sa liečilo odstraňovaním. Najčastejšou praxou bolo púšťanie žilov. Myslíš si, že si stratil príliš veľa krvi po zranení? Lekár si myslel, že musíš stratiť ešte viac. Prepichli ti žilu, úmyselne, aby vypustili horúcu krv, ktorá vraj spôsobovala zápal alebo horúčku. V iných prípadoch ti priložili na telo pijavice, aby ti vysali krv pomalšie. Alebo ti dali piť laxatíva, ktoré vyvolávali zvracanie a hnačku. A to všetko bez pochopenia toho, čo sa v tvojom tele vlastne deje. Chirurgovia boli ešte extrémnejší.
Niektorí verili, že treba ranu otvoriť ešte viac, aby sa očistila. Iní do rán sypali korenie, decht alebo horúci tuk. Bez anestézie, bez antiseptík, bez hraníc. V ojedinelých prípadoch sa praktizovala tzv. Trepanácia lebky, odstránenie časti lebečnej kosti na uvoľnenie zlých pár. Prežil to málo kto. A čo najhoršie, lekári nerobili pitvy. Cirkev to dlho zakazovala. Takže väčšina vedomostí pochádzala z prepisovania antických textov, nie z pozorovania reality. Ak Galenos tvrdil, že pečeň má 5 lalokov a srdce 2 komory, tak to bola pravda, aj keď to bola hlúposť. Samozrejme, existovali výnimky. Pokrokoví myslitelia, ako Hildegarda z Bingenu, Ibn Sina či spomínaný Borgognoni. Ale pre bežného človeka boli nedosiahnutelní. A tak sa stávalo, že neprežil si zranenie, ale liečbu. No a keď už sme pri smrti, je čas ukázať, ako by si na tom bol dnes. V závere videa porovnáme všetky tieto smrteľné zranenia so súčasnou medicínou. A možno si uvedomíš, že žijeme v najbezpečnejšej dobe v histórii. Dnes sa porežeš pri krájaní cibule. Dáš si na to náplasť. Zlomíš si nohu, zoberú ťa sanitkou, dostaneš sadru a o pár týždňov krývaš späť do práce. Popálenina? Antibiotiká, infúzie, sterilné prostredie. Ale v stredoveku si možno mal len jeden pokus, jeden chybný krok. Jedno zlé zaviazané lano. Jedno náhodné pošmyknutie. A potom bol koniec. To, čo dnes voláme bežné zranenia, bolo kedysi hranou medzi životom a smrťou. Bez antibiotík, bez anestézie, bez poznania baktérií, bez pochopenia vnútorného krvácania, bez pitiev, bez záchranky. Ak si sa zranil, bol si odkázaný na šťastie. Na to, či sa rana nezapáli. Na to, či chirurg nebude veriť v dobrý hnis. Na to, či sa ti zlomená noha zrástla, alebo ťa zabila infekcia kostí. Na to, či ťa nenechali vykrvácať. Úmyselne. A práve preto je šialené uvedomiť si, koľko ľudí zomieralo zbytočne. Nie pre vojnu, nie pre násilie, ale pre nevedomosť. Možno si pri sledovaní tohto videa povedal, to by sa mne nestalo. Ale zamysli sa, koľkokrát si sa už v živote porezal? Spadol? Narazil? Zranil sa na bicykli pri športe v kuchyni? V stredoveku by to mohlo byť naposledy. A preto nie. Toto video nie je len o histórii. Je to pripomienka, že žijeme vo svete, kde smrť už nie je za každým rohom. Kde ti jeden pád nezlomí osud. A kde si môžeš povedať, ďakujem, že som sa narodil. Po vynáleze penicilínu. Zdieľaj toto video, ak si myslíš, že moderná medicína je jeden z najväčších zázrakov našej civilizácie. A na budúce, keď sa porežeš, len si spomeň. V stredoveku by si už možno nebol.